Jasne, porówne kloci sa nezapru. Pamätám si tie sania na tých Mercedesoch vašich starších. Takže momentálne s bratou Porubiakovcov ostal pojazdný už len Romas a odpáli to, jak sa patrí. A už sa na to chystá, už to ide. Takže auto zhruba tých 70-80, síce šírka tejto trate nedovolil viac, ale ak si chcete vychutnať kontrolovaný šmík v ročných rýchlostiach, tak určite nevynechajte tuning majáles na Slováke a ringu. Tam je takýchto vypínačov oveľa viac. Takže priateľe, len tak prezaujímavo sada takýchto pneumatík, zhruba cez 100 viečok a výdrž, no, 5 minút, 10 minút, zhruba 5-10 minút radosti, aj 10, podľa nohy. Takže chalani nám teraz robia úplnú antistopu, vychutnajte si, keď auta nechodia rovno. Polohosy sa nachádzajú už len doma, takže stále a zase to zostane už len na Mercedesy. Takže uvidíme, ako je na tom Roman, hlavne s pneumatikami, vyzerá to, že to ešte pôjde. Takže vyzerá, že Mercedes je zachladený a ide sa na ďalšie kole. A jemu sa, keď tak pozerám zďaleka, ľubí viac odpalovať to, otrhávať ten zadok pri vysokých rýchlostiach, nie sa to kľudiť okolo.